Sereď môže byť dobrým miestom pre všetkých. Chcel by som každému jednému z vás poďakovať. Predovšetkým však svojmu volebnému tímu, ktorý odviedol naozaj skvelú prácu. Predstavte si, ako naše mesto môže vyzerať o niekoľko rokov, keď si budete môcť dať výbornú kávu na terase kaštieľa, kúpať sa s rodinou a priateľmi v mestskom akvaparku, poprechádzať sa po krásnom nábreží Váhu a budete môcť rozhodovať o veciach v našom meste nielen raz za 4 roky. Ja som urobil všetko, čo je v mojich silách. Teraz je rád na vás, ak chcete, aby sa toto stalo realitou v našom meste. Pozvite svoju rodinu, priateľov a známych túto sobotu k voľbám. Som Pavol Kurbel, kandidát na primátora.